Väčšinou z odpovedí na divacké otázky sme tak trošku už poznali práve buď z predvolebnej kampane alebo z inauguračného prejavu. A veľmi zaujímavá bola odpoveď práve na vzostup extrémizmu, kde teda pani prezidentka si je vedomá toho, že toto nie je len úlohou, alebo čeliť extrémizmu nie je len úlohou na niekoho, kto stojí na čele štátu, ale že je to niečo, na čo by sme sa mali možno pozrieť spoločne. A veľmi výstižne trafila to, že naozaj ľudia, ktorí zastávajú alebo podporujú extrémistické politické hnutia alebo strany, sú častokrát v nejakej sociálnej núdzi. Nie sú to automaticky extrémisti, ale ich životná situácia im takto dáva možnosť prejaviť svoju frustráciu, hnev, názor práve na systém. Ako sme už naznačili, tak v katedrále svätého Martina sa teraz uskutoční slávnostná bohoslužba slova Te Deum. Ekumenická pobožnosť Te Deum je bohoslužba slova, nie je to omša. Ako máme možnosť vidieť, prezidentka už prichádza do jej priestorov. Predsedajúcim na tejto bohoslužbe bude monsignor Stanislav Zvolenský, bratislavský arcibiskup a metropolita. Zuzana Čaputová pozvala zástupcov všetkých registrovaných cirkví na Slovensku. Pokoj s vami.
Vaša excelencia, vážená pani prezidentka Slovenskej republiky, vážení ústavní činitelia, dámy a páni, bratia a sestry. Keď sa modlíme, je primerané, aby sme prosili aj za tých, ktorí vedú spoločnosť. Apoštol Pavol to v prvom liste Timotejovi vyjadril slovami. Predovšetkým teda žiadam, aby ste konali prosby, modlitby a orodovania a aby sa vzdávali vďaky za všetkých ľudí, za kráľov i za všetkých, čo sú na vyšších miestach, aby sme mohli žiť tichým a pokojným životom vo všetkej nábožnosti a mravnej čistote. V duchu týchto slov a v zmysle cyrilometodského duchovného dedičstva, ktoré podľa preambuly Ústavy Slovenskej republiky je základom nášho národného jestvovania, prišli ste do katedrály svätého Martina, aby sme slávili ekumenickú bohoslužbu. Predstavitelia katolíckej cirkvi západného a východného obradu, evanjelickej cirkvi augsburského vyznania, reformovanej cirkvi, pravoslávnej cirkvi a ostatných kresťanských cirkví a náboženských spoločenstiev, chceme sa spoločne modliť z príležitosti inaugurácie prezidentky Slovenskej republiky. Bratia a sestry, podľa svedectva svätého písma počiatkom múdrosti je bázeň pred Pánom. Vzývajme preto všemohúceho Boha, aby zoslal svojho svätého ducha. Nech pod jeho vedením, zmysľou a srdcom preniknutými jeho svetlom vždy dokážeme správne rozlíšiť a skutkami dosvedčiť, čo je pravdivé, spravodlivé a sveté.
Pomodlíme sa. Všemohúci Bože, najvyšší vládca všetkých ľudí, Tvoj duch nás vedie a Tvoja prozreteľnosť nás chráni. Preukáž nám svoje milosrdenstvo a vypočuj naše pokorné prosby. Žehnaj svoju služobničku Zuzanu a pomáhaj jej v jej zodpovednej úlohe, na ktorú sa podujíma, aby zachovávala Tvoje zákony, zaručovala slobodu a poriadok v našej krajine a usilovala sa o blaho všetkých občanov. Skrze Krista, nášho Pána. Amen. Čítania z prvej knihy kráľov. Šalamún miloval Hospodina, riadil sa ustanoveniami svojho otca Davida, ale prinášal a pálil kadidlo na výšinách. Raz prišiel král obetovať do Gibeonu, lebo to bola najvýznamnejšia výšina. Na tamojšom oltári obetoval Šalamún 1000 spalovaných obiet. V Gibeone sa mu v noci vo sne zjavil Hospodin. Boh mu povedal, žiadaj si, čo ti mám dať. Šalamún odpovedal, ty si preukázal veľkú priazeň svojmu služobníkovi Davidovi, môjmu otcovi, lebo chodil pred tebou verne, správal sa k tebe spravodlivo a čestne. Zachoval si mu túto veľkú priazeň, keď si mu dal syna, ktorý dnes sedí na jeho tróne. Nuž teda, Hospodin, môj Bože, ty si ustanovil svojho služobníka za kráľa po mojom otcovi Davidovi. Ja som však mladý muž a neviem vládnuť. Tvoj služobník žije medzi tvojim ľudom, ktorý si si vyvolil, ľudom takým početným, že ho nemožno pre množstvo spočítať ani zrátať. Obdaruj svojho služobníka schopnosťou spravovať tvoj ľud a rozlišovať medzi dobrým a zlým. Kto by inak mohol spravovať tento taký mohutný ľud? Pánovi sa páčilo, že si Šalamún práve toto žiadal. Boh mu povedal, pretože si žiadal toto a nie dlhý vek, ani bohatstvo, ani život svojich nepriateľov, ale si si žiadal rozvahu pri spravovaní, urobím teda podľa tvojich slov. Dávam ti múdre a rozvážne srdce, takže tebe podobnému nebolo pred tebou a nebude ani po tebe. Dám ti aj to, o čo si nežiadal, bohatstvo a slávu, aby sa ti po celý život nikto spomedzi kráľov nevyrovnal. Ak budeš chodiť po mojich cestách, zachovávať moje ustanovenia a moje príkazy, ako to robil tvoj otec David, predlžím ti aj vek. Na to sa Šalamún prebudil. Bol to iba sen. Potom odišiel do Jeruzaléma, zastal pred archou Pánovej zmluvy, priniesol spalované obety a i obety spoločenstva a pre všetkých svojich služobníkov pripravil hostinu. Počuli sme Božie slovo. Kedy budeš meškať, sľutuj sa nad svojimi služobníkmi.
nás naplň svojou milosťou a budeme jasať a radovať sa po všetky dni života. Rozvesel nás za dni, keď si nás ponížil, za roky, keď sme okusovali nešťastie. Za Tvoje dielo zjaví Tvojim služobníkom a ich deťom Tvoja nádhera. Nech sa nad nami dobrotivosť Pána nášho Boha upevňuj dielo našich rúk, dielo našich rúk upevňuj. Svätého Evanjelia podľa Matúša. Keď Jesus videl zástupy, ľudí vystúpil na vrch, a keď si sadol, pristúpili k nemu jeho učeníci. A on prehovoril a začal ich učiť. Blažený chudobný duchom, lebo ich je nebeské kráľovstvo. Blažení plačúci, lebo oni budú potešení. Blažení tichí, lebo oni budú dedičmi zeme. Blažení hladní a smední po spravodlivosti, lebo oni budú nasýtení. Blažení milosrdní, lebo im sa dostane milosrdenstva. Blažení čistí srdcom, lebo oni uvidia Boha. Blažení tvorcovia pokoja, lebo oni sa budú nazývať Božími synmi. Blažení prenasledovaní pre spravodlivosť, lebo ich je nebeské kráľovstvo. Blažení ste, keď vás budú pre mňa haniť, prenasledovať a všetko zlé na vás lživo hovoriť. Radujte sa a veselte sa, lebo veľká je vaša odmena v nebesiach. Veď takto prenasledovali prorokov, ktorí boli pred vami. Vy ste soľ zeme. Ak soľ stratí svoju slanosť, čím ju osolia? Na nič už nie je súca, len aby bola vyhodená von a ľudia po nej šliapali. Vy ste svetlo sveta. Mesto, ktoré leží na vrchu, sa nemôže ukryť. Ani lampu nezažnú a nepostavia pod mericu, ale na svietnik, aby svietila všetkým dome. Nech tak svieti vaše svetlo pred ľuďmi, aby videli vaše dobré skutky a oslavovali vášho Otca, ktorý je v nebesiach.
Nech tak svieti vaše svetlo pred ľuďmi, aby videli vaše dobré skutky a oslavovali vášho Otca, ktorý je na nebesiach. Božie slovo, ktoré sme počuli pri dnešnej slávnostnej príležitosti, zaznieva ako povzbudenie, ale aj ako pripomienka. Nech to, čo konáme, je dobré. Nech sa naše skutky dobre vydaria. Ale nech sú predovšetkým dobré vo svojej podstate. Na to je potrebné, aby ich motivácia i cieľ smerovali vždy ku skutočnému dobru. Vážená pani prezidentka, stojíte na začiatku nového, dôležitého obdobia vášho života. Občania Slovenskej republiky vám prejavili svoju dôveru a slobodne rozhodli, že teraz preberáte najvyšší občiansky úrad v našej vlasti. Z úctou voči tomuto rozhodnutiu dnes prichádzame do katedrály svätého Martina, aby sme sa modlili a prosili Boha za to, nech je vaše pôsobenie čo najlepšie pre skutočné dobro všetkých ľudí. A z pohľadu veriacich, ako nám to pripomenulo aj Evanjelium svätého Matúša, dodávame, že sa modlíme i za to, aby vaše úsilie viedlo k oslave nášho Otca, ktorý je na nebesiach. Veď náš nebeský Otec je najhlbší prameň každého dobra a keď celý svoj život úprimne zameriame na jeho oslavu, urobíme to najlepšie rozhodnutie, ktoré nám bude stále pomáhať, aby sme sa správne rozhodovali v každodenných situáciách. Prezidentský úrad prináša so sebou aj nevyhnutnosť sledovať dianie v krajine, rozvážne naň reagovať a viesť ľudí dobrým príkladom. O potrebe tejto schopnosti sme počuli v čítaní z prvej knihy kráľov. Šalamón, teda ten, ktorého meno sa dodnes používa takmer ako synonymum múdrosti, si nežiadal bohatstvo ani porážku svojich nepriateľov, ale dar rozlišovať medzi dobrým a zlým. A to práve preto, aby vedel správne viesť svoj ľud. Boh na Šalamónovú prosbu odpovedal darom múdreho a rozváženého srdca. A z dejín vieme, že práve obdobie Šalamúnovho kráľovstva bolo vynimočným časom pokoja a požehnania, obdobím mieru a zlepšenia vzťahov s okolitými národmi. To všetko vďaka pokore dobrého kráľa, ktorý nebažil pomoci ani po majetku, ale z Božej milosti sa učil rozvíjať múdrosť srdca. V tomto duchu sme prosili aj v responzoriovom žalme. Nauč nás, Pane, rátať naše dni, aby sme získali múdre srdce. Aby sme pamätali na to, že sme tu len do času, že počet našich dní nie je nekonečný a raz sa budeme musieť zodpovedať pred našim Stvoriteľom. Toto pripomenutie, toto počítanie dní nám pomáha, keď chceme robiť rozvážne rozhodnutia, a múdro viesť aj ostatných. Štedrým darcom múdrosti a ďalších darov je Boží Duch Svätý, o ktorého príchod a pomoc sme prosili v speve na začiatku našej slávnosti. A práve zoslanie Ducha Svätého na 50. deň po Veľkej noci sme oslávili aj v liturgii v našich chrámoch minulú nedeľu. Svätý Otec František pri tejto príležitosti vo Vatikáne predniesol krásnu homíliu, z ktorej krátky úryvok by som rád ponúkol aj na tomto mieste. Pápež František sa zamyslel nad rôznorodosťou, ktorá preniká náš svet, avšak pre Ducha Svätého nepredstavuje prekážku, keď dáva veci do súladu a vytvára obdivuhodnú harmóniu. Tento súlad a spájanie je dielom jeho múdrosti a my ľudia sme pozvaní s Duchom spolupracovať. Nenechať sa pomýliť ani znechutiť tým, keď naokolo vidíme množstvo rozličnej disharmónie. V dnešnom svete sa disharmónie stali skutočnými rozdeleniami, podotýka Svätý Otec a dodáva, sú takí, čo majú priveľa a takí, čo nemajú nič. Sú takí, čo chcú žiť 100 rokov a takí, čo sa nemôžu ani len narodiť. V čase počítačov sme si vzdialenejší,
Stali sme sa viacej social, ale menej sociálni. Preto potrebujeme ducha jednoty, aby nás znovu zrodil ako cirkev, Boží ľud a ako celé ľudstvo. Veľmi často sa ľudia snažia definovať svoju identitu proti niekomu alebo proti niečomu, hovorí pápež František. A môžeme k tomu s trpkosťou skonštatovať, že tento postup je stále častejší nielen v politickom, ale aj v spoločenskom a kultúrnom živote. Boží duch svätý naopak spája rozdelených, privádza bližšie vzdialených, pretože vidí na prvom mieste dobro, pozerá skôr na človeka, než na jeho chyby. Možno povedať, že žijeme v kultúre adjektív, prídavných mien, ktorá zabúda na substantíva, teda na podstatné mená, počiarkuje pápež. A pritom si môžeme uvedomiť, že už náš jazyk nám tu pripomína, čo by malo byť podstatné. Dnes je v móde adjektivizovať, pokračuje. Sústrediť sa na prídavné mená a žiaľ aj urážať. Žijeme v kultúre urážok, ktoré sú prvou odpoveďou na názory odlišné od našich. Až neskôr si uvedomíme, že to škodí. A nie len tomu, kto je urážaný, ale aj tomu, kto uráža. Keď sa zlo odpláca zlom, z obeti sa stávajú páchatelia a nežijeme dobre. Naopak, kto žije podľa Božieho Ducha Svätého, prináša pokoj tam, kde je nesúlad, porozumenie tam, kde sú konflikty. Duchovní ľudia oplácajú zlo dobrom, na aroganciu odpovedajú miernosťou, na hurhaj tichom, na ohováranie modlitbou, na pesimizmus úsmevom. Aby sme boli duchovní, aby sme zažili harmóniu Ducha Svätého, potrebujeme jeho pohľad posunúť pred ten náš, hovorí pápež František. Potom sa veci zmenia. Boží Duch Svätý stvárňuje cirkev, stvárňuje svet ako miesto pre synova céry, pre bratova sestry. To sú substantíva, podstatné mená, ktoré majú prednosť pred akýmkoľvek adjektívom. Milí priatelia, drahí bratia a sestry, dobre si všimnime tieto slová a pamätajme na ne pri tvorení našich vzťahov. Vážená pani prezidentka, vo svetle plnom rozdelení a konfliktov sa mnohé pohľady budú odnes upierať práve na vás s nádejou, že nedopustíte, aby nad vami zvíťazila kultúra adjektív, ale že si zachováte pokoj, múdro budete rozoznávať, čo je skutočne podstatné a stanete sa dobrou prezidentkou Slovenskej republiky so srdcom otvoreným pre všetkých. A zda práve srdce ženy a matky má na to tie najlepšie predpoklady. Dovolte mi prosím na začiatku vášho pôsobenia v úrade popriať vám i vašim spolupracovníkom hojnosť darov Božieho Ducha Svätého, dobré zdravie, sílu, láskavosť a trpezlivosť. Nech sa vaše úsilia dobre vydaria a nech sú všetky skutočne dobré, osožné pre obyvateľov našej vlasti. A dovolte mi ako veriacemu človeku a biskupovi dodať želanie, povzbudenie v duchu Božieho slova, aby vaše skutky viedli vás i ostatných k oslave nášho Otca, ktorý je na nebesiach. Vaša excelencia, ctená pani prezidentka Zuzana Čaputová, vaši milovaní, vážení predstavitelia politického, diplomatického a verejného života,
predstavitelia cirkvi a náboženských spoločností, hostia tejto slávnostnej bohoslúžby Te Deum, milí televízni diváci, priatelia, pokladám si za veľkú česť, že môžem prehovoriť v tejto chvíli na jednej strane ako predseda Ekumenickej rady cirkví na Slovensku a na druhej strane ako generálny biskup Evanjelickej cirkvi augsburského vyznania na Slovensku. A nedokážem sa odosobniť ani od pozície radového občana nášho štátu a napokon ani prosto od pozície kresťana, ktorý v tomto úchvatnom i rozporuplnom svete žije svoju vieru. Nechcem v tejto chvíli vyslovovať nejakú politicky štylizovanú múdrosť. Som evanjelický duchovný, zaoberám sa Božím slovom, vykladám ho a predkladám jeho posolstvá poslucháčom. Pokorne sa o to pokúsim i teraz, pred vami a voči vám, ctená pani prezidentka, i pred týmto slávnostným a veľmi reprezentatívnym zhromaždením. Biblia nie je knihou teoretických a izolovaných náboženských úvah a poučiek. Je predovšetkým knihou príbehov. Príbehov reálnych ľudí z reálneho sveta, veď aj Boh je reálny. Biblické postavy ho zažívajú, odmietajú či príjmajú vo svojich reálnych životoch a telách. A pritom vypláva na povrch vždy niečo dôležité z ich vlastnej existencie. A práve to vnímame ako živý odkaz Božieho slova pre nás dnes. Okrem toho, že Biblia je plná príbehov ľudí, je aj plná tém. Téma politickej moci, vodcovstva, svetského panovania nie je síce ústrednou, ale je predsa len dôležitou témou Biblie. Mnohé postavy Biblie, ktoré sú s Bohom konfrontované, sú s ním konfrontované práve v pozícii vodcov, autorít a štátnikov. Ctená pani prezidentka, dovolím si pre túto chvíľu vybrať tri príbehy biblických politických vodcov. Sú v niečom archetypálne, modelové. A už popredu upozorňujem, že sú negatívne. Žiaľ, nevybral som príbeh ženy, statočnej Débory. Ten je pozitívny a je krásny. Nebola to odo mňa zlomyselnosť. Možno práve na negatívnom pozadí týchto troch príbehov bude zreteľnejšie, čo je to dobré, po čom ako ľudia túžime, keď sa sami vyjadrujeme o autoritách, vodcoch a politikoch. Áno, po čom túžime, keď premýšľame o vašej misii, ktorá sa dnes začína. Prvým príbehom je príbeh vôbec prvého kráľa Božieho ľudu Izrael, Saula. Saul je najskôr neverejne prorokom Samuelom ustanovený za kráľa nad Izraelom. Prijíma to, keď sa potom koná ešte ďalší verejný výber kráľa a všetko ukazuje na to, že kráľom je skutočne Saul. Saul utečie a skrie sa. Čoho modelom je Saul, pýtame sa. Je modelom vodcu, ktorý príjme poverenie k verejnému účinkovaniu, ale zároveň pred ním uteká i v obraznom, i v doslovnom zmysle slova. Vedomie trónu, vedomie postavenia mu ako si stačí, to je dosť. Prebratie plnej zodpovednosti za svoje rozhodnutia, tomu chýba a on sa ocitá v panike.
Druhým príbehom je príbeh izraelského kráľa Rechabeáma. Bol synom kráľa Šalamúna, za ktorého Izrael skutočne dosiahol najväčší rozkvet. Keď po zasadnutí na trón čelí Rechabeám prvej výzve, delegácia ľudu ho ako panovníka prosí o zmierenie tvrdých podmienok pre život, on odpovedá cynicky. Ak ste mali podmienky ťažké, za mňa ich budete mať ešte ťažšie. Potom vzniká masová revolta a kráľovstvo Izrael sa rozpadá. Čoho modelom je Rechabeám? Je modelom vodcu, u ktorého do seba zapadnú dve zlovestné ozubené kolieska. Opojenie samotnou mocou a tvrdosť vlastného srdca. Táto kombinácia je nebezpečná výbušná zmes. Tretím príbehom je príbeh galilejského kráľa Herodesa Antipasa. Jeho otec Herodes Veľký bol ten, za ktorého panovania sa narodil Ježiš. Herodes Antipas je zasa ten, pred ktorého privedú Ježiša ako dospelého muža, spútaného, obvineného tými najťažšími obvineniami. Herodes sa správa ako prázdny človek, ktorý Ježiša vníma ako rozptýlenie svojej nudy. Chce od neho vykonanie zázraku, potom sa mu posmieva, dá ho obliecť ako kráľa a vyhodí ho preč. Čoho modelom je Herodes? Je modelom vodcu, ktorý je úplne prázdny. Nemá nikomu čo dať. A sústredí sa už iba na márnomyselné užívanie si postavenia a prepichu. Jeho politika sa vyčerpáva v požívačnom obrátení sa k sebe samému. Ctená pani prezidentka, neprezradím žiadne tajomstvo, keď poviem, že naše milované Slovensko je komunitou 5 miliónov hriešných ľudí. Dobre o svojich chybách vieme. Napriek tomu spoza tejto osobnej sivej clony vieme hľadieť k ideálu. Vieme o ňom snívať a predstavovať si ho. Vzhliadame aj k politickému ideálu. Áno, vzhliadame aj k prezidentovi a túžime, aby ideál, ak nie priamo stelesňoval, tak aspoň približoval. Takto bude množstvo ľudí denne sledovať aj vás. Veríme, že väčšina z nich prajne. Vzhliadať ku vám ako k autorite, ktorá by mala vyjadrovať to najlepšie, po čom človek vo verejnom politickom živote túži. Želáme vám teda, aby ste boli zodpovedným štátnikom, nie ako utekajúci Saul. Želáme vám, aby ste boli od pokušenia moci oslobodeným štátnikom s mesitým srdcom, nie ako cynický Rechabeám. Želáme vám, aby ste boli nie márnomyselným, ale tvorivým štátnikom, nie ako sebastredný Herodes. My, kresťania, vidíme tento štátnický ideál naplnený v dokonalej podobe pri našom kráľovi, vodcovi, pánovi a majstrovi, Ježišovi Kristovi. Ako slobodné ľudské bytosti sa každý deň učíme žiť v závislosti na ňom a naopak zažívame, že jeho panovanie
je to najúžasnejšie, čo človek vo svojom živote môže spoznať a zažiť. On dokáže obdarovať človeka. Či toho jednoduchého, alebo štátnika v najvyššom úrade. Akým je pre vás odnes úrad prezidentky? Želáme vám obdarovanie a naplnenie od Pána Ježiša Krista tým najlepším, čo človek vo vašom postavení potrebuje. Vaša excelencia, ctená pani prezidentka, príjmite prosím tieto moje úprimne vyslovené slova. Príjmite naše spoločné pozdravy, blahoželania a úprimné želania, ktoré si dovoľujem vysloviť v mene členov Ekumenickej rady cirkvi na Slovensku a v mene Evangelickej cirkvi Augsburského vyznania na Slovensku. Vážená pani prezidentka, vážení predstavitelia cirkvi, vážení ústavní činitelia, vaše excelencie, dámy a páni. Pre židovskú komunitu na Slovensku aj pre mňa osobne je mimoriadnou cťou môcť prehovoriť na dnešnej inaugurácii. Inaugurácia je viac než formálne potvrdenie nástupu do funkcie. Je dôležitým milníkom politického života. Židovská komunita má 2000 ročia staré a už tal bude zaznamenané výstižné pravidlo pre naše spolužitie so štátom. Dina de Malkuta Dina. V preklade zákon kráľovstva je platným zákonom. Naša komunita vždy bola aj dnes je integrálnou súčasťou slovenskej spoločnosti, rešpektuje jej pravidlá a žije jej životom. A práve preto, že sme integrálnou súčasťou našej spoločnosti, reflektujeme jej túžby, nádeje a rovnako aj starosti a bolesti. Sme profesionálni optimisti. Veríme tomu, že ľudia môžu dobre spolunažívať, aj keď majú inú národnosť, iné náboženstvo, inú farbu kože, alebo iné politické názory, alebo iné volebné preferencie. Sme profesionálni optimisti aj v tom slova zmysle, že veríme v možnosť lepšieho spravovania vecí verejných, veríme vo vládu zákona a možnosť zaviesť fungovanie právneho štátu, ktorý rovnako ako inde u nás na Slovensku neraz zlyháva. Židovstvo je aj právnou tradíciou a preto sme sa vždy hlásili a hlásime k vláde zákona a práva. Neustále si pripomíname verš našej Tóry, ktorý hovorí: nedopúšťa sa bezprávia pri súde, nenadržaj nízko postavenému, ani nevyznačuj osobu vysoko postaveného, sú spravodlivo svojho blížneho. Matúš, kapitola 19, verš 15. Nie len židovská komunita, židovská minorita, ale aj celá slovenská verejnosť túži po lepšom spravovaní vecí verejných. Verím, že inaugurácia pani prezidentky je potvrdením kurzu smerujúcou k vláde zákona a spravodlivosti. Rovnako sme presvedčení, že nezanedbá boj proti rakovine modernej spoločnosti, proti korupcii. Dovolte mi opätovne citovať z našej Tóry. Úplatok nepríjmaj, lebo úplatok oslepuje i toho, kto dobre vidí a prevracia reči spravodlivých. Matúš, kapitola 23, verš 8. Aká je teda naša predstava prezidentky? V knihe Žalmov, Žalme 15 sa píše: aký vodca je Hospodinu milý? Ten, kto žije bezúhodne, kto koná spravodlivo, kto zo srdca pravdu hovorí, kto neškodí jazykom, kto neubližuje druhému, kto netupí blížneho, kto pohrdá podliakom, kto ctí si tých, čo sa boja Pána a proti nevinnému nedá sa podplatiť. Vážená pani prezidentka, verím, že tento žalm popisuje vaše nasledujúce pôsobenie v prezidentskom paláci. A preto mi dovolte mene židovskej komunity na Slovensku popriať vám do výkonu vašej ozaj neľahkej funkcie veľa úspechov, sily, radosti z práce, ale veľa inšpiratívnych stretnutí s ľuďmi dobrej vôle.
Bratia a sestry, svätý apoštol Pavol hovoril o Bohu, že v ňom žijeme, hýbeme sa a sme. Aj nám naša viera dáva pevnú istotu o Božej blízkosti a jeho starostlivej láske k nám. Vo vedomí a dôvere, že Boh je s nami a počuje nás, prednesme mu svoje prosby. Pane, prosíme ťa za našu novú prezidentku, aby s rešpektom spolupracovala so všetkými, ktorí v našej krajine bojujú za práva najslabších a urobila všetko potrebné pre zachovanie kultúrnych, duchovných a morálnych hodnôt nášho národa. Prosíme ťa za všetkých predstaviteľov národov, štátnikov a politikov, aby vykonávali svoj úrad ako skutoční služobníci spravodlivosti a pokoja. Daj, aby zákony a spoločenský poriadok napomáhali dobro manželstiev a rodín, ktorých verná láska a súdržnosť sú pre každú spoločnosť nádejou do budúcnosti. Pane, ďakujeme Ti za dar života a predkladáme Ti našu naliehavú prosbu, aby bola rešpektovaná posvetnosť a nenarušiteľnosť každého ľudského života. Pane Bože, dej požehnání slovenskému lidu. Dej požehnání paní prezidentce. Nechť jí provází text písma svatého, kdyby s jazyky lidskými i andělskými a lásky, kdyby jsi neměl, nic ti to neprospívá. Nyní zůstává víra, naděje, láska, to tré, však největší z toho je láska. Pane, prosíme ťa za všetkých ľudí, ktorých spája viera v Ježiša Krista, aby žili v radosti z jeho vzkriesenia, aby ich život a slúžiaca láska boli pre svet znamením Tvojej prítomnosti. Drahý Pane, sprevádzaj svojim svätým duchom všetkých, ktorí hľadajú správnu cestu života. Osvieť mysel tých, ktorí ťa nepoznajú. Upevni slabých vo viere a pochybujúcim vlej do srdc novú nádej.
Pane, prosíme ťa za tých, ktorí trpia chorobou, smútkom alebo starobou. Aby im tvoje veľké milosrdenstvo zmiernilo utrpenia a dalo schopnosť láskou premeniť bolesť na vznešenú duchovnú obetu. Napokon, Pane, prosíme ťa za všetkých ľudí dobrej vôle, aby mali sílu veľkodušne odpúšťať a vo veľkej ľudskej rodine budovali vzťahy preniknuté láskou a porozumením. Nebeský Otče, pomáhaj nám a naplni naše srdcia úprimnou láskou, aby sme Teba milovali nadovšetko a svojich blížnych ako seba samých. Veď nám dal príklad Tvoj Syn Ježiš Kristus, ktorý sa na kríži obetoval za nás. On žije a kraľuje na veky vekov. A teraz, milovaní bratia a sestry, prostredníctvom vzácneho starobilého hymnu Teba, Bože, chválime, oslavujme nášho Boha, Otca, Syna a Ducha Svätého. Chváľme a zvelebujme Najsvätejšiu Trojicu v nerozdielnej jednote. Oslavujme ju s radosťou, lebo nám preukazuje veľké milosrdenstvo a hojné dobrodenia. Thank you.
Pán s vami. Nech je zvelebené meno Pánovo od tohoto času až na veky. Naša pomoc v mene Pánovom. Nech vás žehná Všemohúci Boh, Otec i Syn i Duch Svätý. Amen. Pán Boh, požehnaj a ochraňuj vás. Pán Boh, rozjasni svoju tvár nad vami a buď vám milostivý. Pán Boh, obráť k vám svoj obličaj a daj vám svoj časný i večný pokoj. Amen, amen, amen. Pri príležitosti inaugurácie prezidentky Slovenskej republiky ste sledovali ekumenickú bohoslužbu Slova Tedeum. Bohoslužby pri príležitosti inaugurácie sa organizujú pravidelne, hoci podľa ústavy sa Slovensko neviaže na žiadne náboženstvo. Zuzana Čaputová pozvala do katedrály svätého Martina zástupcov všetkých registrovaných cirkví na Slovensku a práve v tejto chvíli sa s nimi rozlúči. Bohoslužbe predsedal monsignor Stanislav Zvolenský, bratislavský arcibiskup a metropolita. Čo sa týka ďalšieho programu, z katedrály sa teraz prezidentka v autokolóne presunie do prezidentského paláca, kde symbolicky prevezme úrad od Andreja Kisku. Čakajú tam prehliadka čestnej stráže, aj slávnostný obed, na ktorý pozvala seniorov z celého Slovenska. A pravda, že kamery RTVS budú pri tom.